Život a dobrodružstvá Santa Clausa. 7. časť. 10 sobov a čarovné zvončeky. Klaus sa po návrate do smiechom zaliatého údolia pustil do práce ešte s väčšou usilovnosťou než kedykoľvek predtým. Zatiaľ, čo neúnavne vyrezával nové hračky, Willy sa okamžite vydali hľadať hračky, ktoré Klausovi ukradli ágvary. Hoci mali Willy čarovné schopnosti, nedarilo sa im nájsť ukradnuté hračky. Deň za dňom sa pátranie končilo bez úspechu. Čas sa neúprosne krátil a ráno pred štedrým večerom sa Klausovi v srdci ozývala tichá obava, či sa tentoraz podarí splniť všetky detské priania. No práve v to ráno dostali Willy v horách nový odvážny nápad. Spojili si ruky, usmiali sa na seba a prešli priamo cez tvrdé skaly, z ktorých bola hora stvorená. Pomaly schádzali od najvyššieho vrcholu až dolu, aby im neuniklo ani to najtajnejšie zákutie. A veru sa im to podarilo. V hlbokej hore objavili ukrytú jaskyňu, kde zlí ágvari schovali všetky ukradnuté hračky. Každá z víl si nabrala toľko hračiek, koľko len jej drobné rúčky vládali uniesť a s radostným smiechom leteli späť ku Klausovi. S vďačným srdcom Klaus naplnil svoje vrece. Večer zapriahol Flossie a Glossie. Dnes sa vydáme iným smerom, povedal Klaus úsmevom. Tam, kde na mňa čakajú deti, ktoré som ešte nenavštívil. Musíme sa ponáhľať a pracovať zo všetkých síl, lebo môj vak je plný hračiek a sotva ho udržím, aby sa nevysypali. A tak, len čo sa na oblohe ukázal mesiac, opustili smiechom zaliaté údolie a zamierili cez tiché roviny a zasnežené kopce na juh. Klaus sa zastavoval pri osamelých statkoch, ticho sa spúšťal dolu komínmi a nechával darčeky pre spiace deti. Bola to radostná, čarovná noc. Jelene bežali rýchlo a Klaus pracoval neúnavne, aby potešil všetky spiace deti. Napokon sa vak celkom vyprázdnil a Klaus obrátil sane na cestu domov. Znova sa začal tichý pretek s úsvitom. Flossie a Glossie si dobre pamätali minulé napomenutia a tak bežali najrýchlejšie ako vládali. O chvíľu už boli späť v smiechom zaliatom údolí. Flossie a Glossie sa s radostným poskakovaním stratili hlboko v lese ešte skôr, než sa nový deň celkom rozjasnil. Bola to Klausova úplne prvá štedrá noc. Dovtedy žiadne dieťa nepoznalo radosť z vlastnej hračky. A preto sa šťastie, ktoré Klaus priniesol, rozšírilo do všetkých domov. Ľudia o ňom rozprávali s vďačnosťou a láskavými slovami, pretože pochopili, že dobré skutky majú silu, akú nemajú ani veľké bitky, ani kráľovské rozkazy. Dobrota sa šíri potichu, no jej stopa zostáva v srdciach po celé generácie. Dohoda s kniežaťom Knúkov navždy zmenila Klausov život. Keďže soby mohol zapriahnuť len raz do roka, rozhodol sa všetky ostatné dni venovať výrobe hračiek a každú štedrú noc ich rozdať deťom po celom svete. Vedel, že rok plný práce prinesie nespočetné množstvo darčekov. A tak sa rozhodol postaviť nové sane. Väčšie a pevnejšie než tie staré, aby dokázali uniesť radosť pre všetky deti sveta. Sane boli naozaj nádherné. Klaus ich vymaloval žiarivými farbami, hoci vedel, že počas tichých nočných letov
Ich takmer nikto neuvidí. Robil to však z radosti, pretože každá vec, ktorá prináša šťastie, má byť krásna. Keď bolo všetko hotové, poslal po Flossie a Glossie, aby si nové sane prišli pozrieť. Soby sa pri nich zastavili a obdivne si ich obzerali, no po chvíli vážne pokrútili hlavami. No, sane sú také veľké a ťažké, povedal Glossie, že by sme s nimi nestihli navštíviť všetky vzdialené mestá a dediny a vrátiť sa do lesa ešte pred svitaním. Klaus sa zamyslel, poškrabal sa na brade a potom sa mu rozžiarili oči. Potom k vám pridám ešte 2 sobov, rozhodol. Flossie sa hneď usmiala. Veď knieža Knúkov ti dovolilo až 10. Prečo ich nevyužiješ všetkých? S 10 sobmi by si letel ako blesk. Tým 10 sobov, zvolal Klaus nadšene. To bude nádhera. Choďte hneď do lesa a vyberte 8 ďalších sobov, čo najviac podobných vám. A všetci sa musíte dobre pripraviť. Jedzte rastliny, ktoré dávajú silu, rýchlosť i dlhý život, aby ste boli rýchli ako vietor, aby ste mali dlhý život a mohli ma sprevádzať na mnohých cestách. Nezabudnite sa ani kúpať v jazere Nares, vody ktorého vám dodajú krásnu srsť. Klaus sa na nich láskavo usmial a dodal: Ak všetko splníte poctivo, som si istý, že na budúci štedrý večer bude mojich 10 sobov najsilnejším, najrýchlejším a najkrajším záprahom, aký kedy svet videl. Keď sa blížil ďalší štedrý večer, bolo pripravené obrovské množstvo krásnych darčekov. Klaus naplnil 3 vrecia po okraj a každý kút saní tiež zaplnil hračkami. Na súmraku sa objavilo 10 sobov a Flossie ich všetkých predstavila Klausovi. Všetci boli nádherní, so zamatovo tmavými očami a hladkou srsťou svetlohnedej farby s bielými škvrnami. Klaus si ich okamžite obľúbil. Nový postroj im presne sedel a čoskoro boli všetci pripútaní k saniam po dvojiciach s Flossie a Glossie vpredu. Tí mali na sebe malé zvončeky a boli tak nadšení hudbou, že neustále poskakovali hore dolu, aby zvončeky zvonili. Klaus si teraz sadol do saní a 10 sobov vystrelilo vpred ako vietor a veselý Klaus sa radostne smial, keď ich videl bežať. Klaus miloval svoju prácu celým srdcom. Miloval tiché nočné cesty na saniach, chladný vzduch na lícach, aj veselé cinkanie zvončekov, ktoré ho sprevádzalo zimnou nocou. A tak roky plynuli a Klaus deň čo deň s láskou vyrábal hračky, ktoré na štedrý večer rozdával deťom po celom svete. No čas sa nedá zastaviť. Jeho brada, kedysi zlatohnedá, postupne zosivela, až bola napokon celá biela. Obeleli aj jeho vlasy a s nimi prišli aj tiché obavy. Každý smrteľník raz dospeje do chvíle, keď musí opustiť tento svet. A zdalo sa, že aj Klausov čas sa blíži. Jeho verné soby si medzi sebou potichu šepkali, že možno práve tento štedrý večer ťahajú sane naposledy. No v smiechom zaliatom údolí ešte nič nebolo stratené. Veľký majster lesov, múdry Ák, dlho premýšľal, ako Klausovi pomôcť. Až mu napokon skrsla v mysli myšlienka,
taká veľká, že mohla zmeniť všetko. A ako vieme, keď sa veľký ák raz pre niečo rozhodne, nikdy neváha. Čo myslíte, kamaráti? Aký plán vymyslel veľký ák? A ako je možné, že Santa Claus rozdáva darčeky deťom každý jeden štedrý večer dodnes? O tom vám porozprávam v ďalšej časti príbehu o živote a dobrodružstvách Santa Clausa. Dovtedy sa s vami lúči vaša panda Milí.